Ježiši! Skoro ma zabila cholera! Ešte aj teraz ten tvoj cukrík ma skoro zabil! V živote sa mi vôbec, ale vôbec nedali. Skúšal som už všeličo, aby bol môj život lepší, ale nič nezaberá. Všeličo? Áno, úplne všeličo. Najprv som to skúsil so svätým Františkom. A nič. Potom som to všetko sadil na budu. A vieš čo? Nič. Dokonca ani sám Chuck Norris nepomohol. To chápeš? Ešte aj kopola dnes na mojom tričku. Aha! To nie je možné. To snad nie. Moja kopola! Cukrík. Ale ja mám pre teba riešenie. Tu. Soška Dona Boska. Čo? Také zaváhanie. Veď táto soška Dona Boska je ten pravý liek pre teba. Aby si sa uistil na 12%, tak sa teraz pozrieme, ako táto soška Dona Boska pomáha nám všetkým. Som Drobka Barolová. S Don Boskom mám veľmi pozitívnu skúsenosť. Uistila som sa, že je lepší ako Maniš. Dokonale vyčistil môj bankový účet. Môžete sa predstaviť? Volám sa Miško Magón. A ako vám Don Bosco zmenil život? Takto! Mojím reaktívnym systémom. Volám sa Giuseppe a som ty. Vďaka Don Boscovi sa rozbehol môj biznis. Don Bosco objednáva 200 chleby denne za celý jeden mesiac. To biznis ide aj. On má tu jeden problém. Peniaze. Nevidel som ich. Celý mesiac. Volám sa Jan Salezi a som Salesian. Som synom Dona Boska. Zdedil som aj jeho charizmu. Don Bosco dokázal byť na 2 miestach naraz. A ja, odkedy som Salesian, dokážem chýbať na 2 miestach naraz. Nie Dominikovi Saviovi Don Bosco prezradil svoj recept na svetosť. Byť stále veselý, plniť si svoje povinnosti a mať dobrých kamarátov. Len pozor, môže vás to stať život. Volám sa Anonym. S Don Boskom som nikdy neprehral skúšku. Don Bosco dokáže čítať nielen v ľudských srdciach, ale vidí aj za každým rohom. Pani v prvom rade! Myslíte, že tá červená sukňa kupovaná včera bol ten najlepší nápad? Modrá by nič nevylepšila. No čo, nie je Don Bosco úžasný? S ním vieš naozaj všetko. To nie je žiaden blafák. Presvedčme sa o tom ďalej. Som Hugo. A volajú ma Simulan. No. Uistil som sa, že s Don Boskom nikdy nedostanete choleru. No, dávajte si pozor voči ebole, čiernokašity, tuberkulóze, chrípke, artróze, meningitite, usáranej... Teraz! Pani Máriu aj skúsenosť s Donom Boskom. Do mačky prohovanej s tými chlapčiskami a ich futbalom. A ten Don Bosco, človek sa snaží, stará sa o svoj trávničok, polieva, hnojí a keď chvíľu nedá pozor, plný trávnik ide. Udupú všetko, čo sa im dostane pod nohy. Počuli ste to? Vďaka Donovi Boskovi už dokonca ani trávnik nemusíte kosiť, nie je to úžasné? To je super! Don Bosco je frajer. Počuj, Ivanko, nevyriešila táto soška Dona Boska všetky tvoje problémy a ťažkosti? Úplne všetky! Ako ju môžem získať? Tak, táto úžasná namakaná soška Dona Boska normálne stála 100 eur, ale keďže je 200 výročie narodenia Dona Boska, tak je za neuveriteľných 200 eur plus DPH. To je super, neuveriteľné! Ja
hneď, úplne, ale to je hneď. Dostanete celý balík 2 sošky a tento rúženec za neuveriteľných 4382,52 eur plus DPH.